Určite ste v poslednej dobe počuli ľudí hovoriť o tom, ako nám chcú ukradnúť slobodu slova. Alebo ste počuli suseda nadávať na LGBTI. Možno ste sa stretli s pojmom ako woke, cancel culture. Niekto v telke vravel, že Brusel je prelezený neomarxistami. Možno vám to ostalo v hlave, tak ako mne, ale pojmom ste nevenovali takú pozornosť. V dnešnom podcaste sa však pozrieme na korene týchto pojmov, aby sme im lepšie rozumeli, keď na ne natrafíme v budúcnosti. Pre základný framework tohto videa si rozoberieme jeden z najvplyvnejších ideologických smerov vôbec. Zoberieme si pôvodný marxizmus a postavíme ho tvárou v tvár jeho modernejšej verzii, neomarxizmu. Tento pojem dnes konzervatívni politici často používajú ako nadávku smerom k progresívcom. My sa však pozrieme na obrovský paradox. Ako je možné, že aj keď sú to obidve ľavicové ideológie, dnes stoja proti sebe na opačných stranách brutálnej kultúrnej barikády. Niekto by totiž mohol argumentovať, že naša súčasná spoločnosť je prelezená komunistami zľava doprava. A viete čo? Na tomto tvrdení je kus pravdy, ale nezabudnite prosím, milí diváci, na hlavnú message môjho podcastu a ňou je kritická analýza spoločnosti a skôr ako o rozdeľovanie a extrémnu polarizáciu mi ide o vtiahnutie mojich divákov späť do stredu. Začneme marxizmom. Marxizmus vznikol v 19. storočí ako reakcia na dramatické zmeny v spoločnosti. Priemyselná revolúcia poháňala industrializáciu a veľa ľudí sa ocitlo v kritickej situácii. Bežne sa makalo aj 16 hodín denne v nebezpečných fabrikách za mizerný plat. Často museli v továrniach pracovať aj deti. Neexistovalo prakticky žiadne sociálne zabezpečenie, ktoré by robotníkov ochraňovalo pred vykorisťovaním. Majitelia fabrík bohatli, zatiaľ čo robotnícka trieda žila v biede. Kapitalizmus bol na vzostupe a vytváral veľké sociálne rozdiely. A bolo to iba pár desaťročí po Veľkej francúzskej revolúcii, kedy sa spoločnosť vymanila z útlaku monarchie. A ľudia opäť pociťujú úzkosť a frustráciu. Nová forma útlaku je stelesňovaná v kapitalizme. A tieto emócie sú ako plyn do ohňa novej ideológii, ktorú spisuje Karl Marx s Friedrichom Engelsom vo svojom slávnom diele Communist Manifesto. O Marxovi si totiž môžeme myslieť všeličo zlé aj dobré, ale jednomu uprieť nemôžeme. Jeho unikátny cit pre spoločenskú analýzu. Marx prichádza s prelomovou teóriou triedneho boja. Podľa neho celá história ľudstva je definovaná bojom medzi triedami. To znamená otrokári versus otroci, vládcovia versus poddaní, bohatí kapitalisti alebo buržoázia versus robotnícka trieda, respektíve proletariát. Marx bol niečo ako perfektný diagnostik, no nie až tak dobrý lekár. Základným predpokladom marxizmu malo byť spoločné vlastnenie výrobných statkov. Továrne, statky a súkromné vlastníctvo jednoducho prenesiete do spoločného vlastníctva a ľudia sa budú spoločne podieľať na svojom ekonomickom blahobite. Ale kapitalizmus podľa Marxa nebol len o nerovnosti a vykorisťovaní. Podľa neho tradičný kováč alebo mechanik, ktorý s láskou vykonával svoju prácu, postupne začal cítiť odcudzenie. Namiesto pocitu z dobre vykonanej práce začal vykonávať mechanickú opakujúcu repetitívnu prácu, ktorá ho nudila. Všimnite si, koľko z týchto myšlienok sú aj dnes stále aktuálne a mohli by sme ich aplikovať na dnešnú spoločnosť. Predtým, ale ako u vás začnem vzbudzovať ľavicové vášne, presuňme sa ďalej ku vízii, ako takúto spoločnosť podľa Marxa dosiahnuť. Toto sú hlavné piliere, ako Marx predpovedal dejiny. Ako prvé, spoločnosť bude kvôli extrémnej nerovnosti obrovsky rozdelená. Toto rozdelenie bude viesť k zbure robotníckej triedy, ktorá zapríčiní revolúciu. Spoločenský systém sa zmení na socializmus, kedy sa bohatstvo čiastočne redistribuuje naprieč spoločnosťou. A konečným cieľom Marxa je dosiahnuť komunizmus, tzv. Beztriednu spoločnosť, kde si budú všetci rovní. A znovu pripomínam druhý bod, ktorý je revolúcia. Je totiž pre nás veľmi dôležitý. O niečo podobné totiž ide aj neomarxistom, ale predtým, než prejdeme na túto novšiu ideológiu, zhrňme si, čo sa v dejinách stalo. Keď sa komunizmus dostal k moci v Rusku a neskôr po druhej svetovej vojne sa rozšíril aj do celého Sovietskeho zväzu, bol to síce navonok silný režim, ale mal svoje obrovské slabé miesta. Tie najväčšie sú centrálne plánovanie a motivácia ľudí. Marx totiž vo svojej filozofii kladol obrovský dôraz na ekonomiku, ale nezakomponoval do nej ľudskú psychiku. Ak chcete, aby každý dostal rovnakú odmenu za prácu, aký význam má snažiť sa? A taktiež centrálne plánovanie. História totiž ukázala, že je skoro nemožné naplánovať ekonomiku od stola.
Jeden pekný príklad toho, že to nefungovalo, je príklad z Československa s toaletným papierom. Ak nedokážeme naplánovať takú na pohľad jednoduchú vec, ako je hajzlák, ako chceme plánovať oveľa komplexnejšie veci. A takisto naša skúsenosť s komunizmom a rovnosťou pekne vystihuje prúpovidka: všetci sú si rovní, ale niektorí sú si rovnejší. Jednoducho nič také ako rovnosť neexistovala. Tí, čo boli pri kormidle, v tomto prípade strana, si jednoducho užívali moc a výhody s ňou spojené. A história ukázala, že kapitalistický systém je omnoho výkonnejší, čo je spôsobené hlavne otvorenou ekonomikou a slobodou, ktorá podnecuje inovácie. A keďže tieto dva úplne odlišné svetové pohľady delila iba tenká hranica, bola otázkou času, kedy sa systém zrúti. A zrútil sa dovnútra. Takže si to zhrňme. Komunizmus spôsobil menšie rozdiely medzi vrstvami, keď si odmyslíme vládnúcu stranu, no za cenu tvrdej a násilnej represie, odňatia majetku bohatým, zníženú motiváciu a kreativitu vlastných ľudí a uzamknutia systému. A toto všetko viedlo k veľkému nedostatku a nespokojnosti ľudí. Revolúcia, ktorá mala oslobodiť robotníkov, ich teda zase len uvrhla do inej formy neslobody. A to nás prenáša ku ďalšiemu ideologickému smeru, ktorým je neomarxizmus. Novšia, updatnutá verzia marxizmu. Klasický marxizmus videl potenciál v robotníkoch, ako vo vrstve, ktorá má zahájiť antikapitalistickú revolúciu. Ideologický vodca neomarxizmu, ktorým je Herbert Marcuse, videli ale niečo iné. Marcuse bol nemecký ľavicový filozof, ktorý emigroval do USA a prednášal na jednej z prestížnych amerických univerzít. Už v 50. rokoch 20. storočia si uvedomil, že komunizmus skôr či neskôr padne. Napísal kritickú analýzu Sovietskeho zväzu, kde predpovedal, že Sovietsky zväz vedie do slepej uličky. Zameral sa hlavne na to, že robotníci namiesto oslobodenia boli pod ešte väčším štátnym útlakom. Tiež si všimol, že sa zo sovietskej nomenklatúry postupne stala vládnúca trieda. Systém nebol schopný konkurovať západnému kapitalizmu. A tu prichádza ku svojmu najdôležitejšiemu poznaniu. Marcuse totiž písal zo západu a videl, ako na jednej strane robotníci zo Sovietskeho zväzu čelia represii, ale ostal takisto kritický aj ku vplyve kapitalizmu na robotnícku triedu. Ako správny ľavicový revolucionár doslova tvrdil, že robotnícka trieda stratila svoj revolučný potenciál. Kapitalistický robotník, ktorý si mohol dovoliť nové auto a špičkový televízor, už po práci nesústredil svoju pozornosť na to, aby kritizoval a analyzoval spoločnosť. Marcuse mal obrovský vplyv na celé neomarxistické hnutie, a to tým, že oproti klasickým marxistom, ktorí zameriavali pozornosť na primárne ekonomickú situáciu, neomarxisti ju smerujú aj na samotnú psychológiu človeka. Trochu odvážne môžeme povedať, že Marcuse pohrdal robotníkmi za túto ich stratu integrity. Namiesto toho identifikoval novú skupinu hrdinov revolúcie s revolučným potenciálom. A to sú podľa neho tieto nasledujúce skupiny. Prvou sú ľudia na okraji spoločnosti, diverzifikované rasové a sexuálne menšiny. Ľudia, ktorých systém dlhodobo utláča a nemajú záujem na jeho udržaní, pretože z neho neprofitujú. A tu niekde začína konflikt bieleho heterosexuálneho muža, ktorý tak radi pripomínajú dnešní konzervatívci. Ďalšou skupinou sú študenti a intelektuáli, ktorým podľa Marcuseho dokážu kriticky myslieť. Marcuse prišiel s pojmom represívna tolerancia, čo je taká predzvesť toho, čomu dnes hovoríme cancel culture. Tvrdil, že sloboda slova nemôže byť absolútna. Jednak z dôvodu, že elity budú mať vždy väčší vplyv v spoločnosti cez vlastnenie médií, ale taktiež tvrdil, že spoločnosť, ktorá bude otvorená, bude bezbraná voči tým najagresívnejším názorom. Jeho riešenie však bolo šokujúco priame a autoritárske. Spoločnosť musí dať absolútnu zelenú všetkým progresívnym a ľavicovým myšlienkam, no zároveň musí byť úplne netolerantná voči všetkému konzervatívnemu, tradičnému a pravicovému. V podstate predefinoval slovo tolerancia na jeho presný opak. Na morálne právo vziať oponentovi mikrofón a zakázať mu hovoriť. A presne z tohto základu rastie dnešný wokeizmus. Keď dnes niekoho zrušia na sociálnych sieťach alebo mu zakážu prednášať na univerzite, tí aktivisti si nemyslia, že robia niečo zlé. Sú hlboko presvedčení, že vykonávajú morálnu povinnosť, že čistia verejný priestor od názorov, ktoré podľa nich nemajú v slušnej spoločnosti čo hľadať.
Marcusové myšlienky boli v súlade s ďalším ľavicovým filozofom Antoniom Gramscim. Gramsci prísal z fašistického väzenia v Taliansku pred druhou svetovou vojnou a aj keď sa s Marcusem nikdy nestretli, ich videnie sveta bolo veľmi podobné. Gramsci tvrdil, že problémom je to, že buržoázia ovláda mysle robotníkov cez cirkev, školy a tradície. Kým Marcuse identifikoval pešiakov, ktorí budú hrdinovia revolúcie, Gramsci definoval stratégiu. Tvrdil, že treba začať vojnu pozícií a infiltrovať školstvo, médiá a akademickú pôdu. Gramsciho zápisky z väzenia sa dostali do Ameriky, až keď mal Marcuse napísané svoje najslavnejšie knihy, ale boli tak populárne, že ovplyvnili celú generáciu jeho študentov. Jeden z Marcusov najlepších študentov, Rudy Dučke, dodal tejto myšlienke názov Long March Through the Institutions, tzv. Dlhý pochod na inštitúcie. Táto stratégia mala veľmi dlhodobý cieľ. Postupne obsadzovať americké akademické prostredie a médiá ľuďmi s ľavicovými myšlienkami. Tie totiž ďalej infiltrujú verejný diskurs a majú priamy vplyv na verejnú mienku. A tu sa, priatelia, dostávame k bodu, kde sa celý tento historický oblúk uzatvára. Priamo do sveta woke culture. Wokeizmus je finálne štádium Gramsciho dlhého pochodu inštitúciami. Je to moment, kedy sa radikálna akademická teória zo 60. rokov premenila na masovú kultúru. Pojem woke pôvode znamenal byť prebudený voči sociálnej nespravodlivosti a rasizmu. Dnešní konzervatívci tvrdia, že woke kultúra si zobrala pod krídla tieto témy. Ochranu sexuálnych, rasových menšín a imigrantov. Toto sú tí spomínaní hrdinovia revolúcie, tí, ktorí sú utláčaní. Kritiku bieleho muža a proletariátu, to je ten utláčateľ, a cenzúru slobody slova, čiže cancel culture. Ako náhle totiž progresívna akademická obec prijala premisu, že slovo je vlastne forma násilia, kompletne predefinovali pojem cenzúra. Z cenzúry urobili ochranu zraniteľných. Konzervatívna kritika celkom legitímne upozorňuje na to, že pod rúškom boja proti tzv. Hate speechu sa dnes likviduje akýkoľvek nesúhlasný názor. Už netreba argumentovať, netreba oponenta presvedčiť faktami v otvorenej debate. Stačí ho označiť nálepkou, povedať, že je rasista, homofób alebo transfób a systém ho vymaže. Zrušia mu účet na sociálnej sieti, vyhodia ho z práce, stiahnu mu prednášku na univerzite a zničia mu reputáciu. To je cancel culture. To, čo sa dialo počas covidu. A to, čo spôsobilo obrovskú nedôveru spoločnosti voči médiám a inštitúciám. Z pohľadu konzervatívcov je toto čistá totalita novej doby, ktorá úplne paraduje slobodu. Sloboda slova predsa nevznikla na to, aby sme diskutovali o počasí, ale na to, aby sme mohli bez strachu viesť hlboké a hoci aj nepríjemné spoločenské debaty. Keď zničíte otvorený dialóg a nahradíte ho strachom z toho, čo človek môže a nemôže nahlas povedať, nevytvárate bezpečný priestor. Vytvárate spoločnosť pokrytcov, ktorí si radšej hryzú do jazyka. A do toho celého prichádza jeden gigantický, priam bizarný paradox, ktorý by pôvodných marxistov šokoval. Starí marxisti chceli zničiť kapitalizmus a korporácie. Čo však urobil moderný kapitalizmus s wokeizmom a cancel culture? Absorboval ho a urobil si z neho štít. Dnešné megakorporácie, banky a technologickí giganti zistili, že wokeizmus je pre nich geniálne krytie. Stačí, ak si dajú v júni dúhové logo na profilov, zavedú na HR kvóty pre menšiny a vyhodia z práce z každého zamestnanca, ktorý sa na internete vyjadrí neopatrne. Tým získajú od progresívnych aktivistov morálnu imunitu. Nikto sa ich potom nepýta, prečo neplatia dane, prečo vykoristujú ľudí v treťom svete alebo prečo ničia planetu. Wokeizmus sa stal novodobým odpustkom pre bohatých. Neomarxizmus nezvíťazil tým, že by znárodnil fabriky. Zvíťazil tak, že zmenil náš jazyk, zaviedol cenzúru do našich hlav a ovládol našu kultúru. Je dôležité povedať, že táto moderná verzia represívnej tolerancie naráža na obrovský odpor u starej školy ľavicových mysliteľov. Najlepším príkladom je Noam Chomsky, svetoznáma ikona socialistickej ľavice a lingvista. Chomsky je v otázke slobody slova absolútny puritán. Spolu s ďalšími osobnosťami podpísal v roku 2020 slávny Harper's Letter otvorený list proti kultúre kancelovania a za slobodnú debatu. Chomsky v ňom okrem iného píše: Ak veríte v slobodu slova len pre ľudí, s ktorými súhlasíte, neveríte v slobodu slova vôbec. Goebbels veril v slobodu slova pre ľudí, s ktorými súhlasil. Aj Stalin v ňu veril. Veriť v slobodu slova znamená veriť v ňu práve pre názory, s ktorými najviac pohrdáte. Dovidenia, priatelia.